Predstav si situáciu. Dnes sme sa prvýkrát stretli a ideme kecať o marketingu. Čo by boli prvé kroky, ktoré by som spravil? Aké by boli prvé otázky? Ako by som vôbec riešil tvoju situáciu? Skúsme sa na to pozrieť následovne. Pomôžem si dnes touto super fancy tabulou. Chceme robiť marketing. A aj keď naposledy, v predošlom videu, som sa vyjadril, že socky nie sú marketing a že to určite nie je ten finálny bod, nad ktorým by mal človek uvažovať pri marketingu všeobecne a hlavne keď sa snaží buď to začínať marketing, alebo ak už má nejak rozbehnutý marketing, ale nefunguje mu. Občas je zbytočné investovať extrémne veľa úsilia do tvorby obsahu alebo respektíve do spravovania sociálnych sietí. Ale na konci dňa tam chceme skončiť asi všetci. Je veľmi jednoduchá odpoveď. Prečo? Je mi to jasné. Je to najlacnejšie médium a najdostupnejšie médium pre každého z nás. Vieme sa tam dostať bez problémov, vytvoriť profil stojí 0 eur, dávať tam fotky stojí 0 eur. Prirodzene tam smerujeme všetci. Každý z nás najskôr hľadá vždycky tú najrýchlejšiu cestu, ako osloviť čo najviac ľudí. Všetko to dáva zmysel, chápem, rozumiem. Ale stačí sa pozrieť na Instagram, na firmy, na známych a podobne. A v momente vidíme, že OK, majú tam príspevky, ja neviem, z diania vo firme, alebo svojich produktov, alebo nebodaj pekné priestory, pekné auto, čokoľvek, stretnutia. A hneď v prvej chvíli vieme zistiť, respektíve nám doklapne, že nás to nejako neoslovuje. A taktiež aj my, keď si sadneme za mobil a respektíve ako v práci premýšľame nad tým, OK, už som dlho nič nepostol, bolo by dobre niečo dať na storku, niečo dať na príspevok, na Facebook, whatever, maybe LinkedIn. A otázka je ale čo? Čo bude ten obsah, ktorý tam dáš? Hovorím, môžeš tam dať akože kávu, ako piješ kávu v kancelárii, môžeš tam dať príspevok z raňajok vo firme, že tam máte nejaké raňajky spoločné. Môžeš tam dať vytasiť produkt, môžeš rozprávať o svojej službe, účtovníctvo a ja neviem, poradenstvo, whatever. Jednoducho vždycky prvým pointom, kde sa vlastne zameriavame všetci, kde zameriavame svoju pozornosť, sú sociálne siete, inak ja ich budem volať socials. Jasné, patrí tu nejaký Instagram, Facebook, šikovnejší sú na TikToku, možno YouTube, LinkedIn, máme Twitter, respektíve Twitter už nemáme, máme X, čokoľvek. Čiže primárne nás napadá ísť na sociálne siete a začať tam niečo postovať, že halo, som tu, robím to a podobne. Nehovorím na začiatku, je každá akcia dobrá. Podstatné je nestať na mieste, podstatné je nečakať, nebyť pasívny, to je v poriadku. Avšak časom, keď do toho investujem nejaké úsilie, dajme tomu rok, 2, 3, dávam tie príspevky, dokonca ich striham cez rôzne aplikácie, ako je CapCut alebo iné aplikácie, ktoré mi krásne nastrihajú videá, zaujímavé, je tam hudba živá, wow, paráda. Avšak po istom čase vidím, že mi to nič neprináša. Otázka je, že možno, že prečo. Teda, poďme sa zjednotiť do budúcna. Ak začínaš úplne, že teraz prvýkrát zavádzaš nejaký produkt, respektíve začínaš nejaký projekt, rozbiehaš biznis, prvý krok určite áno, prvý krok je vytvoriť profily na sociálnych sieťach bez debaty. Ak máš svoju značku, máš nejaké svoje logo, nemá ho nikto iný okrem teba, čo je dobre si overiť na sociálnych sieťach, predtým než rozbehnem podnikanie pod tou danou značkou. Tip, vždycky, keď začínaš ešte len podnikať alebo začínaš nejaký projekt, prebehni si sociálne siete, prebehni si weby, respektíve Google, či niekto už nepôsobí pod tvojou značkou. Ušetrí ti to dosť veľa problémov v budúcnosti, ktoré nemusia byť priame, nemusia sa ukázať hneď, ale jedného dňa ti môžu robiť dosť problém. Čiže áno, prvý krok, určite áno, máš svoje meno, máš svoju značku, ideš vytvoriť profily na sociálnych sieťach. Hlavná myšlienka za tým je, aby neprišiel niekto a neukradol ti tvoj nápad, respektíve tvoj naming. Čiže to je absolútne v poriadku. Chod do toho. Vytvor si Instagram, vytvor si Facebook, vytvor si YouTube,
vytvor si LinkedIn, všetko, čo sa dá, prosím, vytvor si to, hoci to do tabulky, daj si tam názov, daj si tam link, daj si tam prístupové údaje, maj to pokope, vytvor si to, jednoducho ti to veľmi pomôže do budúcna mať tieto zápisy. Ľudia na nich budú narážať postupom času a možno ich to nikdy, veľmi pravdepodobne ich to nikdy nepresvedčí k nákupu alebo k tomu, aby ťa oslovili, ak budú prázdne, ale minimálne budú narážať na tento názov a budú vedieť, že niekto ich má, že je to nejaká reálna vec. Minimálna činnosť, ktorú môžeš spraviť na týchto sociálnych sieťach, je popísať si ich. V akom zmysle myslím popísať? Relatívne jednoducho, vytvor si nejaký popis. Story. To som, čo robím, kde to robím, ako dlho to robím, koho obsluhujem, komu pomáham, whatever. OK? Jednoducho, aspoň to jedno si tam napíš. Nech ten profil nie je úplne prázdny. Ak tam bude pacnuté logo, ak tam bude tento popis a ak človek narazí na tvoj profil na sociálnej sieti, na Instagrame, na Facebooku, na LinkedIne, aj keď tam nebude obsah, ale bude vidieť jednotný popis, už mu ťukne, že za tým stojí nejaký človek, ktorý má reálne nejakú víziu, ktorý reálne robí nejakú činnosť, ťukne mu, že proste OK, toto bude nejaká firma. OK, super, máš vytvorené profily na sociálnych sieťach. That's alright. To je absolútne v poriadku. Gratulujem. Prečo? Ale by som sa ja osobne netrápil tým, že začnem postovať vo veľkom príspevky na Facebook, na Instagram, kdekoľvek. Nechcem ťa brzdiť. Nechcem, aby si spomaľoval v svojej činnosti. Hoci čo sa udeje v tvojej firme, tam hoď. Ale jednoduchá otázka. Postuješ mesiac, postuješ 2, postuješ pol roka, postuješ rok. Rok pridávaš príspevky. Čo sa deje v tvojej firme? Aké bolo krásne počasie? Ako ste si v office užili opekačku alebo niečo podobné? Avšak nič ti to neprináša. Nikto sa neozýva. Po roku už si celkom frustrovaný z toho, čo vlastne ďalej ešte viac máš posúvať vonku na stories, alebo čo máš vlastne posúvať na sociálne siete. Dávaš stále do isté dookola, veľmi rýchlo sa vieš zacykliť a tu prichádza ten point, v ktorom ja osobne najviac bojujem. Ak sa dostanem do nejakej firmy a z ich strany príde otázka, OK, tak nám budete správať sociálne siete, tak to sa tešíme, to bude super, to bude paráda. Ja ako človek externista prichádzam do firmy, ktorú nepoznám, ktorá pôsobí na trhu, ktorý nepoznám, ktorá pôsobí s produktom, ktorý nepoznám. A od prvých počiatkov sa očakáva, že hneď začnem tvoriť obsah, ktorý bude zaujímavý, ktorý bude relevantný a ktorý osloví ľudí, potenciálnych zákazníkov. A toto vnímam ako také, že jedno X, škrt cez rozpočet trošku. Každá firma, či malá, veľká, by mala mať aspoň stručnú charakteristiku marketingu. Čo tým myslím, je, že tá firma, podnikateľ, by si aspoň raz za čas, alebo aspoň raz, mal sadnúť. Ja viem, toho zónu je strašne veľa, ale aspoň raz sadnúť, nechať si možno, že pôjden deň na to, aby len premýšľal o tom, čo je firma, čo robí firma, aké produkty ponúka, akým zákazníkom ponúka, kto je konkurencia, kto je zákazník, ako funguje jej biznis, v akých bodoch zákazník spoznáva firmu prvýkrát, v akých bodoch môže zákazník urobiť objednávku alebo nákup. Jednoducho si fakt, že opísa. OK, ja som Lukáš Koš, dajme tomu, že moje pôsobenie je marketing pre malé a stredné podnikanie. Ale sám som si úplne vedomý, že je to veľmi abstraktný opis a málo komu to jasne vysvetlí, čo robím alebo nerobím. Tak teda si poviem, čo sú základné produkty alebo služby, ktoré viem robiť. Viem tvoriť obsah. Audio a vizuálny obsah. Fotky, videá, nahrávky v pohode. Príspevky na sociálne siete v pohode. Grafiky v pohode. Viem robiť newsletter? Viem pripraviť newsletter. Viem spravovať sociálne siete bez problémov. Viem spravovať Instagram? Áno. Viem spravovať Facebook? Áno. Viem spravovať LinkedIn? Áno. Viem spravovať TikTok? To som ešte nerobil. To neviem. Tak to nezaradím do svojich činností. Viem definovať stratégiu marketingovú. Ak mám podklady od zamestnávateľa alebo od firmy alebo od podnikateľa o jeho stratégii, o jeho nejakom cielenom konaní do budúcna, áno, viem pripraviť. Ak rozumiem jeho produktu, áno, viem. Takže približne viem povedať, čo robí. Teraz otázka je, kto je môj zákazník? Budú to veľké korporáty? Nebudú. Budú to veľké medzinárodné organizácie? Asi skôr nie. Budú to malí podnikatelia?
Áno. Lokálni podnikatelia? Áno. V službách? Áno. Budú to podnikatelia v obchode so zlatom? Asi skôr nie. Asi skôr nie. Otázka je už, tam by sme sa museli trošku hrábať. Dobre, viem robiť full time? Áno, viem robiť full time. Poznám svojich konkurentov? Mám ich veľa? Kto to je? Kto sú moji konkurenti? Ako medzi nimi viem vyčnievať, alebo ako medzi nimi viem sa ukázať? To všetko sú otázky, ktoré si potrebujem definovať, aby som vedel, čo mám ponúknuť. Ale rozdiel medzi mnou a tebou je ten, že ty potrebuješ v úvodzovkách moju službu alebo službu iného človeka, ktorý sa rozumie marketingu, alebo rovno aj agentúry, ktorá robí marketing. Samozrejme, väčšinou je problém budget. Avšak dajme možno, že budget na kraj. Ešte väčší problém je, že ty si najmeš, dajme tomu markeťáka, mňa alebo agentúru, povieš, chcem marketing, OK. Ja ako markeťák prídem ku tebe, počujem, chceš marketing, poviem, chceme sociálne siete, povieš, áno, chceme sociálne siete, dáme si ďalších 10 otázok, ja dostanem nejaký obraz, začnem ho robiť, ale bez tvojho insightu. A tu sa chcem dostať. Ty ako podnikateľ, pre teba najpodstatnejšia a najhodnotnejšia vec pre teba ako podnikateľa je mať veľmi dobre definovaný produkt, zákazníka a spôsob, akým predávaš tento produkt. Ideálne ešte aj teba samotného. Prečo? Späť sociálne siete. Chceš tvoriť obsah, tvoríš ho rok, točí sa to dookola a vôbec ti to nepomáha. Prečo? Veľmi pravdepodobne tam máš 90% príspevkov znútra tvojej firmy o tom, ako kávičkujete, ako je dobré, ako si vážite zamestnancov a podobne. OK, nech to tak je. Avšak čo z toho má zaujímať potenciálneho zákazníka? Čo má zaujať mňa zákazníka, napríklad tvojej firmy? Prečo by som mal na základe týchto príspevkov chcieť u vás nakupovať? Kde je definovaný brand? Aké máš hodnoty? Aké má firma hodnoty? Je to vidno vo vašich príspevkoch? Alebo je to len niekde nalepené na stene? Aký je produkt? Čo rieši vlastne produkt? A nechcem vedieť úplne, že aké má technickú výbavu alebo technický opis produktu. Ale kedy mi vie pomôcť? V akom prípade rieši moje problémy? Prečo by som vlastne mal nad ním rozmýšľať? Aké benefity mi prináša oproti produktom, ktoré predáva tvoja konkurencia? A dajme tomu, že s konkurenciou predávaš ten istý produkt. Prečo by som mal kupovať u teba? Je to lacnejšie? OK, to je fair. Ale mnohokrát kupujem veci aj v obchodoch, kde sú drahšie oproti ich konkurentom. Prečo? Rýchlejšia distribúcia, dobrý zákaznícky servis, príjemná komunikácia. Viem, že firma je na vysokej úrovni, pretože permanentne komunikuje hodnoty a opakovane dokazuje jej schopnosti. Ľudia, áno, pridávate príspevky o dobrej priateľskej rodinnej atmosfére, pridávate príspevky o narodeninách, rozumiem, ale mňa viac možno zaujíma, ako často máte špeciálne školenia, alebo aká je u vás fluktuácia. Sú u vás zamestnanci, ktorí sú u vás 10 rokov, sú u vás profesionáli, ako zistím, že sú profesionáli, majú nejaký výstup v online, kde sa môžem dohľadať o ich expertíze. Vízia firmy, kam smeruje firma, kam by chcela ísť, aká by chcela byť o 10 rokov, o 20 rokov. Chce tu vôbec byť o 10-20 rokov. Čiže vízia, misia, hodnoty, zakladateľ. Táto časť je triky. Niektoré firmy komunikujú zakladateľa, alebo majiteľa, alebo CEO, a niektoré nie, nemusia. Je to veľké plus. Nemusí byť. Ale keď chcem robiť content, keď chcem robiť obsah, nemôžem dookola postovať fotky svojich koláčov a opakované písať, aké sú jemné, krehké, aké sú chutné, aké sú citrónové, čokoládové. Možno by mi viac bolo vhod vedieť, že už keď som ich včera objednal, tak dnes ich mám na oslave. Alebo, že okrem koláčov mi prišli super krabice, ktoré si môžem nechať. Nejaké špeciálne balenie. Alebo, že okrem koláčov na moju oslavu prišiel aj človek, ktorý ich fantasticky naservíroval. Jednoducho, keď sa bavíme o sociálnych sieťach, tak to nie je o tom vytvoriť pekné logo, dávať tam pekné fotky a konec. Keď sa bavíme o sociálnych sieťach, bavíme sa o obsahu, ktorý odráža niekoľko línií, respektíve vrstiev informácií a komunikuje ich kontinuálne, opakované a povedal by som, že rovnako. Je ideálne používať rovnaké farby, rovnaké fonty, rovnaký typ fotiek, nech je to stále rovnaké. A najhorší problém je to, že sám to nerobí. A tým pádom takýto typ videí nemôže byť. Moje meno je Coach Luka a uvedomil som si, že to musím robiť úplne inak. Čo môžem ale spraviť je pozvať ťa na cestu
na ktorú sa vydávam, na ktorej sa spoločne so mnou môžeš učiť ohľadom marketingu, tvorby obsahu. Díky moc za dnešnú pozornosť a teším sa na ďalšie video. Peace.